Myslím, že
moje nohy, som sa už niekoľko týždňov necítil. Tak fajne. Ty chceš povedať, že na Máriu zostúpil Duch Svätý a ona bude mať Božieho syna? Áno, Mária je vyvolená a jej syn bude Mesiáš. Ale prečo Mária? Prečo práve ona? No, postav sa k tomu seriózne. Vezmi Máriu do Betlehema. Šup, šup, ponáhľajte sa, čaká vás dlhá cesta. Počuli sme anjelov, svätý hlas.
hviezdu, až na miesto, kde sa Ježiško narodil. Keď došli až k Ježiškovi, dali mu darčeky. Thank you.
vystupujúcim, všetkým muzikantom, spevákom, aj vám, ktorí ste ostali. Ja si myslím, že aj táto tohtoročná jesličková pobožnosť bola nádherne zvládnutá. Mám z toho velikánsku radosť a preto ešte raz velikánsky potlesk pre všetkých.